Že vraj chcú niektorí z vás poznať moju make-upovú rutinu. Tak tu je. Začíname rovným make-upom, ktorý sa mi veľmi osvedčil, je to Dermacol 24-hodinový make-up, ktorý som si absolútne zamilovala. Potom ako ho nechám trošku vyschnúť, si nanesiem prvé kontúry pomocou NYX Wonder Stick, ktorý je absolútne úžasný. Ja viem, že tu veľa vecí vychaľujem, ale oni sú fakt dobré. S kontúrami som v minulosti veľmi experimentovala, ale najviac sa mi osvedčil tento tvar, ktorý vidíte aj na videu. Ďalej pokračujem blushom, ktorý je opäť NYX Wonder Stick, trošku viacej ružová farba, trošku viacej na barvinu, ale mne sa veľmi osvedčil. Nanášam si ho nielen na líca, ale ho rozblendujem aj trošku na nos, aby som vytvorila taký roztomilý look. Potom sa vrátim opäť k môjmu NYX Wonder Sticku modrému a tam si otvorím highlighter, ktorým si prejdem nos, pery aj obočie. Tento highlighter sa snažím blendovať veľmi minimálne, aby zanechal nejaký efekt, avšak nie vždy sa mi to úplne podarí. Potom ideme na obočie. Tam nie je čo rozprávať. Pokračujeme očnými tieňami, ktoré sú z palety Villains od Essence.